Židovská zmluva časť 2. Ako bolo spomenuté v poslednej kapitole, kniha 5. Mojžišová označuje posun v Mojžišovej zmluve od príbuzenskej zmluve k vazalskej zmluve. Kniha teda začína Mojžišovým vyhlásením Izraelitom prvý deň 11. mesiaca 40. roku na púšti. Teraz, keď sa končilo 40 rokov, nastal čas pre knihu zákona, tiež známu ako Deuteronómium. Dovtedy boli základnými zákonmi, ktoré Izraeliti mali k dispozícii, predovšetkým tie, ktoré obsahovali Exodus a Levitikus, ktoré sa týkali toho, čo majú jesť, čo majú zachádzať s chorobami, fungovanie kňazstva a tak ďalej. Mojžiš mal teraz 120 rokov a pripravoval sa naspäť. Nebol schopný vstúpiť do zasľúbenej zeme, ale potreboval odozdať vedenie národa Jozuému. Urobiť to v rámci príbuzenskej zmluvy si vyžadovalo obnovenie zmluvy. Mojžiš v mene Izraela a Boh boli spolu partnermi príbuzenstva. Teraz, keď sa Mojžiš chystal zomrieť, Boh mal stratiť svojho zmluvného partnera. Izrael mu teda musel poskytnúť nového zmluvného partnera Jozua. Vstup tohto nového partnera si vyžadovalo obnovenie zmluvy, čo zahrňalo aj posúdenie toho, ako zmluva doteraz fungovala. Ak by boli dvaja králi v príbuzenskej zmluve, ale jeden z nich by bol hrozným zmluvným partnerom, keď tento kráľ zomrel a nastal by čas uzavrieť novú zmluvu s jeho nástupcom, druhý kráľ by s najväčšou pravdepodobnosťou požiadal o zmenu dohody, pretože tá predchádzajúca dohoda nefungovala dobre. Nemohol zmeniť zmluvu, pokiaľ bol v partnerstve s prvým kráľom, ale keď prišiel jeho nástupca, potom mohol zmluvu zmeniť. Presne toto sa stalo medzi Bohom a Jozuom. Keď bol Boh v zmluve s Mojžišom, nemohol zmeniť svoju zmluvu s Mojžišom. To je dôvod, prečo sa nikdy nevyhrážal, že zničí Mojžiša spolu s ľuďmi. Mojžiš bol jeho zmluvným partnerom. Ak by Boh zničil národ, aj tak by stále začal odznova s Mojžišom. Keď prišiel Jozua, Boh s ním uzavrel novú zmluvu v knihe Deuteronómium, ktorá bola znížená na vazalskú zmluvu. Stali sa vazalmi. Zatiaľ, čo príbuzenská zmluva je medzi dvoma rovnocennými partnermi, vazalská zmluva je medzi väčším kráľom a menším kráľom. Inými slovami, už sa nestretli na rovnakej pôde. Dôkaz, že Deuteronómium je vazalskou zmluvou, nachádzame v jeho štruktúre, ktorá je rozdelená do rovnakej 5-dielnej štruktúry používanej vo vazalských zmluvách na celom starovekom Blízkom východe. Takto sa 5-dielna štruktúra vazalskej zmluvy naplňa v Deuteronómiu. Poprvé, Deuteronómium 1, 1. kapitola, verše 1 až 5. Každá z týchto starodávnych vazalských zmluv začína preambulou, ktorej sa uvádza dátum, kedy sa stretnutie uskutočnilo a kto bol sprostredkovateľom zmluvy. Slúžila ako úvod. Po druhé, Deuteronómium 1 až 4. Nasleduje história zmluvy alebo história toho, ako obaja partneri predtým spolu kráčali spolu v zmluve, vrátane toho, či niektorý z partnerov bol alebo nebol neverný predchádzajúcej zmluve. Po tretie, ustanovenia, čiže povinnosť. Deuteronómium 5 až 26. V tejto časti sa uvádza, čo sa vyžaduje pre život v rámci bazalskej zmluvy. Je to vždy najväčšia časť 5-dielnej štruktúry.
To je dôvod, prečo Deuteronómium obsahuje kapitolu po kapitole pravidiel. Toto sú ustanovenia zmluvy. Po štvrté, záverečné sankcie. Deuteronomium 27 až 30. Toto je dohoda o zmluve, kde menší kráľ súhlasí s ustanoveniami väčšieho. Po piaté, kontinuita zmluvy. Deuteronomium 31 až 34. Tu je napísané, kto bude nástupcom zmluvy. Uvádza sa, kto umiera a kto zaberá miesto tejto osoby. Na konci Deuteronomia, keď Mojžiš zapísal zákon, mu Boh povedal, aby ho umiestnil vedľa archy zmluvy, ako svedectvo proti Izraelu. Pozri Deuteronomium 31 až 26. Predtým boli dve dosky zmluvy o príbuzenstve 10 prikázaní, umiestnené vo vnútri archy, ale kniha zákona bola umiestnená mimo nej. Inými slovami, bol to dodatok. Zmluva o príbuzenstve bola skutočnou zmluvou, ktorú prijali kameni, ale pretože Izrael počas 40 rokoch odviedol hroznú prácu pri dodržiavaní tejto zmluvy, tento dodatok zmenil túto zmluvu na bazálske usporiadanie. V dôsledku toho pribudli všetky tieto nové povinnosti. Slúžil teda ako obraz dodatočnej záťaže, ktorá bola na Izrael preniesená prostredníctvom knihy zákona. Dostávame sa ku kliatbe zákona. Tu sa približne pozrieme na ratifikáciu zákona. Boh to ustanovil v Deuteronómiu 27, kapitola, verše 14 až 15. Leviti budú všetkému izraelskému ľudu veľkým hlasom prednášať. Prekliatý je ten, kto si urobí modlu, vec odpornú Hospodinovi, dielo šikovných rúk a postaví si ju potajomky. Potom všetok ľud povie amen. Zvyšok Deuteronomia 27 má tento rytmus, kde leviti vyhlásili kliatbu za neposlušnosť a ľudia odpovedali amen. Inými slovami, Božie ustanovenia a dôsledky neposlušnosti boli vyhlasované nahlas a ľudia museli vyjadriť svoj súhlas. To ukazuje, že zmluva už nebola rovnocenným partnerom. Namiesto toho im väčší kráľ, Boh, dal zoznam pravidiel a od nich sa vyžadoval súhlas. Vychádzalo to zo skutočnosti, že Izrael opakovane porušoval svoju bývalú príbuzenskú zmluvu s Bohom, čo mu dávalo právo v podstate povedať: musíte dodržiavať tieto ustanovenia, inak zomriete. Inými slovami, zľutoval sa, keď im ponúkol ďalšiu zmenu, namiesto toho, aby jednoducho uvoľnil trest, ktorý si zaslúžili za ich zlyhanie v príbuzenskej zmluve. Tento koncept pokračoval v Deuteronómiu 28, ktorý obsahoval požehnanie za poslušnosť a kliatby za neposlušnosť. Požehnanie z Deuteronómiu 28 sa na nás vzťahujú v tom, že predznamenali ešte väčšie požehnania, ktoré nám boli udelené v novej zmluve. Takže môžeme si uplatniť tie požehnania v Deuteronomiu 28, počas našich životov. Tu je však dôležité poznamenať, že tieto kliatby podľa novej zmluvy neplatia. Pretože teraz je nám odpustené, keď zrešíme. Nedostávame kliatby, pretože náš zmluvný partner podľa novej zmluvy nerozdáva kliatby. To neznamená, že za svoje činy nepociťujeme dôsledky. Stále platí biblický princíp sejby a žatvy. Ale ak sejeme hlúpo, budeme podľa toho aj žať. To nie je Boh, ktorý by na nás uvalil kliatbu. Je to len naše hlúpe rozhodnutie. Všetci máme slobodu robiť hlúpe rozhodnutia, ale neodporúčam to nikomu. Rovnako tak je možné byť prekliatý niekým iným, ale to nie je to isté, ako keby Boh na vás uvalil kliatbu.
Rozdiel medzi novou a starou zmluvou je v tom, že Boh nás nepreklína za naše zlé rozhodnutia. Na rozdiel od nás, Izraeliti žili pod ťarchou skutočnosti, že ak neposlúchnú zmluvu, Boh ich prekláje. Vysvetlíme si ich prorokované zlyhanie. V Deuteronomiu 29, kde Mojžiš obnovil zmluvu, prorokoval zlyhanie a zničenie Izraela. Tu je časť tohto proroctva. Vaše deti, ktoré vás budú nasledovať v neskorších generáciách, a cudzinci, ktorí prídu zo vzdialených krajín, uvidia nešťastia, ktoré postihli krajinu a choroby, ktorými ju Pán postihol. Celá krajina bude horiacim odpadom soli a síry. Nič na nej nebude zasadené. Nič na nej nevyklíčí. Žiadna vegetácia na nej nevyrastie. Bude sa podobať zničeniu Sodomy a Gomory, Admy a Zeboima, ktoré Hospodin v prudkom hneve rozvrátil. Národy sa budú pýtať, prečo to Pán urobil tejto krajine? Prečo tento prudký spaľujúci hnev? A odpoveď bude, je to preto, že tento ľud opustil zmluvu Hospodina, Boha svojich predkov, keď ich vyviedol z Egypta. Odišli, uctievali iných bohov a klaňali sa im, bohom, ktorých nepoznali, bohom, ktorých im nedal. Preto splanul Hospodinov hnev proti tejto krajine, takže priniesol na ňu všetky kliatby napísané v tejto knihe. V zúrivom hneve a vo veľkom hneve ich Pán vykorenil z ich krajiny a vyhnal do inej krajiny, ako je to teraz. Je to Deuteronomium 29, 22 až 28. Mojžiš tu podával obraz skazy, ktorá postihne národ počas sýrskeho a babylonského vyhnanstva. Všetci ľudia práve ratifikovali zmluvu a povedali amen všetkým kliatbám za neposlušnosť. Potom Mojžiš prorokoval ich budúce zlyhanie. Pripomenul im, o toto ste žiadali. Snažil som sa z vás urobiť národ kňazov, ale vy ste to nechceli. Rozhodli ste sa pre prostredníka. A potom ste zapochybovali o svojom zmluvnom partnerovi a pokúsili ste sa vrátiť do Egypta. Táto zmluva je výsledkom rozhodnutí, ktoré ste urobili, a viem, že zlyháte, pretože ste tvrdohlavý ľud. Potom im v Deuteronómiu 30 Mojžiš povedal, že sa po zničení vrátia do krajiny. Keď si všetky tieto požehnania a kliatby, ktoré som vám dal, vezmete k srdcu, všade tam, kde vás Pán, váš Boh, rozptýlí medzi národy, a keď sa vy a vaše deti vrátite k Pánovi svojmu Bohu a budete ho poslúchať celým svojim srdcom a celou svojou dušou podľa všetkého, čo vám dnes prikážem, potom Pán, váš Boh, vráti vaše šťastie a zľutuje sa nad vami a opäť vás rozmnoží zo všetkých národov, kam vás rozptýlil. Aj keby ste boli vyhnaní do najvzdialenejšej krajiny pod nebom, odtiaľ vás Hospodin, váš Boh, zhromaždí a privedie späť. Privedie vás do krajiny, ktorá patrila vašim predkom. A vy sa jej zmocníte. Urobí vás prosperujúcejším a početnejším, ako boli vaši predkovia. Deuteronomium 30, 1 až 5. To prorokuje návrat z vyhnanstva za čias Ezdraša a Nehemiáša, keď sa Židia vrátili, aby znovu postavili Jeruzalem a chrám. Nevzťahuje sa to na posledné časy, ako niektorí ľudia učia. Vieme to, pretože verš 6 nám hovorí o časovom období. Hospodín, váš Boh, obreže vaše srdcia i srdcia vašich potomkov, aby ste ho milovali celým svojim srdcom a celou svojou dušou a žili. Deuteronomium 36. Toto je prvýkrát,
čo sa v Biblii spomína obriezka srdca. A je to jedna z prvých zmienok o budúcej novej zmluve. Inými slovami, Boh prostredníctvom Mojžiša prorokoval, že po návrate Izraelitov z vyhnanstva do ich krajiny uzavrie s nimi novú zmluvu. To znamená, že táto pasáž sa musí vzťahovať na časové obdobie pred novou zmluvou a nemôže odkazovať na posledné časy. Potom, čo Mojžiš prorokoval zlyhanie a vyhnanstvo Izraela, sľúbil aj budúci príchod novej zmluvy, inej zmluvy, zahrňajúcej obriezku ich srdc. V zlej správe o ich súčasnej situácii bol teda skrytý prísľub niečoho oveľa lepšieho v budúcnosti. Tu je dôležité poznamenať, že hoci Mojžiš prorokoval zlyhanie Izraela, bolo úplne možné, že uspejú. Mnoho ľudí hovorí, nemôžeme dodržiavať zákon, pretože je príliš ťažký. Je to ľudsky nemožné. Deuteronomium 30 však hovorí presný opak. To, čo vám dnes prikazujem, nie je pre vás príliš ťažké ani mimo vašich možností. Nie je to hore v nebi, aby ste sa museli pýtať. To vystúpi do neba, aby to získal a zvestoval nám to, aby sme to mohli dodržiavať. Nie je to ani za morom, aby ste sa museli pýtať. Kto prejde cez more, aby to získal a zvestoval nám to, aby sme ho posluchli? Nie. To slovo je veľmi blízko vás. I vo vašich ústach a vo vašom srdci, aby ste ho mohli poslúchať. Ja dnes som pred vás postavil život a blahobyt, smrť a skazu, lebo vám dnes prikazuje Židovská zmluva časť 2. Ako bolo spomenuté v poslednej kapitole, kniha 5. Mojžišová označuje posun v Mojžišovej zmluve od príbuzenskej zmluve k bazalskej zmluve. Kniha teda začína Mojžišovým vyhlásením Izraelitom prvý deň 11. mesiaca 40. roku na púšti. Teraz, keď sa končilo 40 rokov, nastal čas pre knihu zákona, tiež známu ako Deuteronomium. Dovtedy boli základnými zákonmi, ktoré Izraeliti mali k dispozícii, predovšetkým tie, ktoré obsahovali Exodus a Levitikus, ktoré sa týkali toho, čo majú jesť, čo majú zachádzať s chorobami, fungovanie kňazstva a tak ďalej. Mojžiš mal teraz 120 rokov a pripravoval sa naspäť. Nebol schopný vstúpiť do zasľúbenej zeme, ale potreboval odovzdať vedenie národa Jozuému. Urobiť to v rámci príbuzenskej zmluvy si vyžadovalo obnovenie zmluvy. Mojžiš v mene Izraela a Boh boli spolu partnermi príbuzenstva. Teraz, keď sa Mojžiš chystal zomrieť, Boh mal stratiť svojho zmluvného partnera. Izrael mu teda musel poskytnúť nového zmluvného partnera Jozua. Vstup tohto nového partnera si vyžadovalo obnovenie zmluvy, čo zahrňalo aj posúdenie toho, ako zmluva doteraz fungovala. Ak by boli dvaja králi v príbuzenskej zmluve, ale jeden z nich by bol hrozným zmluvným partnerom, keď tento kráľ zomrel a nastal by čas uzavrieť novú zmluvu s jeho nástupcom, druhý kráľ by s najväčšou pravdepodobnosťou požiadal o zmenu dohody, pretože tá predchádzajúca dohoda nefungovala dobre. Nemohol zmeniť zmluvu, pokiaľ bol v partnerstve s prvým kráľom, ale keď prišiel jeho nástupca, potom mohol zmluvu zmeniť. Presne toto sa stalo medzi Bohom a Jozuom. Keď bol Boh v zmluve s Mojžišom, nemohol zmeniť svoju zmluvu s Mojžišom. To je dôvod, prečo sa nikdy nevyhrážal, že zničí Mojžiša spolu s ľuďmi. Mojžiš bol jeho zmluvným partnerom. Ak by Boh zničil národ, aj tak
stále začal odznova s Mojžišom. Keď prišiel Jozua, Boh s ním uzavrel novú zmluvu v knihe Deuteronomium, ktorá bola znížená na vazalskú zmluvu. Stali sa vazalmi. Zatiaľ, čo príbuzenská zmluva je medzi dvoma rovnocennými partnermi, vazalská zmluva je medzi väčším kráľom a menším kráľom. Inými slovami, už sa nestretli na rovnakej pôde. Dôkaz, že Deuteronomium je vazalskou zmluvou, nachádzame v jeho štruktúre, ktorá je rozdelená do rovnakej 5-dielnej štruktúry používanej vo vazalských zmluvách na celom starovekom Blízkom východe. Takto sa 5-dielna štruktúra vazalskej zmluvy naplňa v Deuteronomiu. Poprvé, Deuteronomium 1, 1. kapitola, verše 1 až 5. Každá z týchto starodávnych vazalských zmluv začína preambulou, ktorej sa uvádza dátum, kedy sa stretnutie uskutočnilo a kto bol sprostredkovateľom zmluvy. Slúžila ako úvod. Po druhé, Deuteronomium 1 až 4. Nasleduje história zmluvy alebo história toho, ako obaja partneri predtým spolu kráčali spolu v zmluve, vrátane toho, či niektorý z partnerov bol alebo nebol neverný predchádzajúcej zmluve. Po tretie, ustanovenia, čiže povinnosť. Deuteronomium 5 až 26. V tejto časti sa uvádza, čo sa vyžaduje pre život v rámci vazalskej zmluvy. Je to vždy najväčšia časť 5-dielnej štruktúry. To je dôvod, prečo Deuteronomium obsahuje kapitolu po kapitole pravidiel. Toto sú ustanovenia zmluvy. Po štvrté, záverečné sankcie. Deuteronomium 27 až 30. Toto je dohoda o zmluve, kde menší kráľ súhlasí s ustanoveniami väčšieho. Po piaté, kontinuita zmluvy. Deuteronomium 31 až 34. Tu je napísané, kto bude nástupcom zmluvy. Uvádza sa, kto umiera a kto zaberá miesto tejto osoby. Na konci Deuteronomia, keď Mojžiš zapísal zákon, mu Boh povedal, aby ho umiestnil vedľa archy zmluvy, ako svedectvo proti Izraelu. Pozri Deuteronomium 31 až 26. Predtým boli dve dosky zmluvy o príbuzenstve 10 prikázaní, umiestnené vo vnútri archy, ale kniha zákona bola umiestnená mimo nej. Inými slovami, bol to dodatok. Zmluva o príbuzenstve bola skutočnou zmluvou, ktorú prijali kameni, ale pretože Izrael počas 40 rokoch odviedol hroznú prácu pri dodržiavaní tejto zmluvy, tento dodatok zmenil túto zmluvu na bazálske usporiadanie. V dôsledku toho pribudli všetky tieto nové povinnosti. Slúžil teda ako obraz dodatočnej záťaže, ktorá bola na Izrael prenesená prostredníctvom knihy zákona. Dostávame sa ku priazbe zákona. Tu sa približne pozrieme na ratifikáciu zákona. Boh to ustanovil v Deuteronómiu 27, kapitola, verše 14 až 15. Leviti budú všetkému izraelskému ľudu veľkým hlasom prednášať. Prekliatý je ten, kto si urobí modlu, vec odpornú Hospodinovi, dielo šikovných rúk a postaví si ju potajomky. Potom všetok ľud povie amen. Zvyšok Deuteronomia 27 má tento rytmus, kde leviti vyhlásili kliatbu za neposlušnosť a ľudia odpovedali amen. Inými slovami, Božie ustanovenia a dôsledky neposlušnosti boli vyhlasované nahlas a ľudia museli vyjadriť svoj súhlas. To ukazuje, že zmluva už nebola rovnocenným partnerom. Namiesto toho im väčší kráľ, Boh, dal zoznam pravidiel a od nich sa vyžadoval súhlas.
vychádzalo to zo skutočnosti, že Izrael opakovane porušoval svoju bývalú príbuzenskú zmluvu s Bohom, čo mu dávalo právo v podstate povedať: musíte dodržiavať tieto ustanovenia, inak zomriete. Inými slovami, zľutoval sa, keď im ponúkol ďalšiu zmenu, namiesto toho, aby jednoducho uvoľnil trest, ktorý si zaslúžili za ich zlyhanie v príbuzenskej zmluve. Tento koncept pokračoval v Deuteronómiu 28, ktorý obsahoval požehnanie za poslušnosť a kliatby za neposlušnosť. Požehnanie z Deuteronómiu 28 sa na nás vzťahujú v tom, že predznamenali ešte väčšie požehnania, ktoré nám boli udelené v Novej zmluve. Takže môžeme si uplatniť tie požehnania v Deuteronómiu 28, počas našich životov. Tu je však dôležité poznamenať, že tieto kliatby podľa Novej zmluvy neplatia. Pretože teraz je nám odpustené, keď zrešíme. Nedostávame kliatby, pretože náš zmluvný partner podľa Novej zmluvy nerozdáva kliatby. To neznamená, že za svoje činy nepociťujeme dôsledky. Stále platí biblický princíp sejby a žatvy. Ale ak sejeme hlúpo, budeme podľa toho aj žať. To nie je Boh, ktorý by na nás uvalil kliatbu. Je to len naše hlúpe rozhodnutie. Všetci máme slobodu robiť hlúpe rozhodnutia, ale neodporúčam to nikomu. Rovnako tak je možné byť prekliatý niekým iným, ale to nie je to isté, ako keby Boh na vás uvalil kliatbu. Rozdiel medzi novou a starou zmluvou je v tom, že Boh nás nepreklína za naše zlé rozhodnutia. Na rozdiel od nás, Izraeliti žili pod ťarchou skutočnosti, že ak neposluchnú zmluvu, Boh ich prekляje. Vysvetlíme si ich prorokované zlyhanie. V Deuteronómiu 29, kde Mojžiš obnovil zmluvu, prorokoval zlyhanie a zničenie Izraela. Tu je časť tohto proroctva. Vaše deti, ktoré vás budú nasledovať v neskorších generáciách, a cudzinci, ktorí prídu zo vzdialených krajín, uvidia nešťastia, ktoré postihli krajinu a choroby, ktorými ju Pán postihol. Celá krajina bude horiacim odpadom soli a síry. Nič na nej nebude zasadené. Nič na nej nevyklíčí. Žiadna vegetácia na nej nevyrastie. Bude sa podobať zničeniu Sodomy a Gomory, Admy a Zeboima, ktoré Hospodin v prudkom hneve rozvrátil. Národy sa budú pýtať: prečo to Pán urobil tejto krajine? Prečo tento prudký spaľujúci hnev? A odpoveď bude: je to preto, že tento ľud opustil zmluvu Hospodina, Boha svojich predkov, keď ich vyviedol z Egypta. Odišli, uctievali iných bohov a klaňali sa im, bohom, ktorých nepoznali, bohom, ktorých im nedal. Preto splanul Hospodinov hnev proti tejto krajine, takže priniesol na ňu všetky kliatby napísané v tejto knihe. V zúrivom hneve a vo veľkom hneve ich Pán vykorenil z ich krajiny a vyhnal do inej krajiny, ako je to teraz. Je to Deuteronomium 29, 22 až 28. Mojžiš tu podával obraz skazy, ktorá postihne národ počas sýrskeho a babylonského vyhnanstva. Všetci ľudia práve ratifikovali zmluvu a povedali amen všetkým kliatbám za neposlušnosť. Potom Mojžiš prorokoval ich budúce zlyhanie. Pripomenul im: o toto ste žiadali. Snažil som sa z vás urobiť národ kňazov, ale vy ste to nechceli. Rozhodli ste sa pre prostredníka. A potom ste zapochybovali o svojom zmluvnom partnerovi a pokúsili ste sa vrátiť do Egypta. Táto zmluva je výsledkom rozhodnutí, ktoré ste urobili,
a viem, že zlyháte, pretože ste tvrdohlavý ľud. Potom im v Deuteronómiu 30 Mojžiš povedal, že sa po zničení vrátia do krajiny. Keď si všetky tieto požehnania a kliatby, ktoré som vám dal, vezmete k srdcu, všade tam, kde vás Pán, váš Boh, rozptýlí medzi národy, a keď sa vy a vaše deti vrátite k Pánovi svojmu Bohu a budete ho poslúchať celým svojim srdcom a celou svojou dušou podľa všetkého, čo vám dnes prikážem, potom Pán, váš Boh, vráti vaše šťastie a zľutuje sa nad vami a opäť vás rozmnoží zo všetkých národov, kam vás rozptýlil. Aj keby ste boli vyhnaní do najvzdialenejšej krajiny pod nebom, odtiaľ vás Hospodín, váš Boh, zhromaždí a privedie späť. Privedie vás do krajiny, ktorá patrila vašim predkom. A vy sa jej zmocníte. Urobí vás prosperujúcejším a početnejším, ako boli vaši predkovia. Deuteronomium 30, 1 až 5. To prorokuje návrat z vyhnanstva za čias Ezdraša a Nehemiáša, keď sa Židia vrátili, aby znovu postavili Jeruzalem a chrám. Nevzťahuje sa to na posledné časy, ako niektorí ľudia učia. Vieme to, pretože verš 6 nám hovorí o časovom období. Hospodín, váš Boh, obreže vaše srdcia i srdcia vašich potomkov, aby ste ho milovali celým svojim srdcom a celou svojou dušou a žili. Deuteronomium 36. Toto je prvýkrát, čo sa v Biblii spomína obriezka srdca. A je to jedna z prvých zmienok o budúcej novej zmluve. Inými slovami, Boh prostredníctvom Mojžiša prorokoval, že po návrate Izraelitov z vyhnanstva do ich krajiny uzavrie s nimi novú zmluvu. To znamená, že táto pasáž sa musí vzťahovať na časové obdobie pred novou zmluvou a nemôže odkazovať na posledné časy. Potom, čo Mojžiš prorokoval zlyhanie a vyhnanstvo Izraela, ľúbil aj budúci príchod novej zmluvy, inej zmluvy, zahrňajúcej obriezku ich srdc. V zlej správe o ich súčasnej situácii bol teda skrytý prísľub niečoho oveľa lepšieho v budúcnosti. Tu je dôležité poznamenať, že hoci Mojžiš prorokoval zlyhanie Izraela, bolo úplne možné, že uspejú. Mnoho ľudí hovorí, nemôžeme dodržiavať zákon, pretože je príliš ťažký. Je to ľudsky nemožné. Deuteronomium 30 však hovorí presný opak. To, čo vám dnes prikazujem, nie je pre vás príliš ťažké ani mimo vašich možností. Nie je to hore v nebi, aby ste sa museli pýtať. To vystúpi do neba, aby to získal a zvestoval nám to, aby sme to mohli dodržiavať. Nie je to ani za morom, aby ste sa museli pýtať. Kto prejde cez more, aby to získal a zvestoval nám to, aby sme ho posluchli? Nie. To slovo je veľmi blízko vás, i vo vašich ústach a vo vašom srdci, aby ste ho mohli poslúchať. Ja dnes som pred vás postavil život a blahobyt, smrť a skazu, lebo vám dnes prikazujem milovať Pána, svojho Boha, kráčať v poslušnosti voči nemu a zachovávať jeho prikázania, nariadenia a zákony. Tedy budete žiť a budete sa rozmnožovať a Hospodín váš Boh vás požehná v krajine, do ktorej vstupujete, aby ste ju obsadili. Ak sa však vaše srdcia odvrátia a nebudete poslušní a ak sa necháte trhnúť, aby ste sa klaňali iným bohom a uctievali ich, vyhlasujem vám dnes, že určite budete zničení. Nebudete dlho žiť v krajine, do ktorej prechádzate cez Jordán, aby ste ju obsadili. V tento deň volám nebesia a zem za svedkov proti vám, že som pred vás postavil život a smrť, požehnanie a kliatby. Teraz si zvolte život, aby ste vy a vaše deti žili
a aby ste milovali Pána, tvojho Boha, načúvali jeho hlas a pridržali sa ho. Lebo Hospodin je váš život a dá vám veľa rokov v krajine, ktorú prisahal dať vašim otcom Abrahámovi, Izákovi a Jakubovi. Deuteronomium 30, 11 až 20. V tejto pasáži je toho veľa, na čo sa treba pozrieť. Najprv sa pozrieme na to, čo niektorí ľudia vnímajú ako implicitný narcizmus. Niektorým znie príkaz milovať Boha ako arogancia a narcizmus z jeho strany. Ale je to kultúrne nedorozumenie. Príkaz milovať väčšieho kráľa bol jednoducho súčasťou vazalskej zmluvy, pretože opakom lásky je nenávisť a nenávisť by nútila ľudí porušovať zákony zmluvy. Verná služba a poslušnosť sa teda nazývali láska. Niektorí ľudia tiež interpretovali Božie sankcie proti uctievaniu iných bohov ako narcizmus, ale skutočnosť bola taká, že v rámci zmluvy tá uctievanie iného boha rovnalo cudzoložstvu. Keďže boli v zmluve s Bohom a vyhlasovali ho za svojho pána, keď uctievali iných bohov, podvádzali svojho zmluvného partnera. Preto starý zákon vždy spája modloslužbu s cudzoložstvom. Boh bol verným partnerom Izraela. Neuzavrel zmluvu s inými národmi a chcel, aby si ho Izrael ctil rovnakým spôsobom, teda neuctievaním iných bohov. To je dôvod, prečo boli vo svete panteizmu Izraeliti povolaní uctievať iba Boha Izrael. Po druhé, pozrieme sa na mýtus, že zákon bol pre ľudí príliš ťažký na to, aby ho dodržiavali. Nasledujúci diagram ilustruje, čo im Boh povedal o prístupnosti zákona. Inými slovami, zákon nie je hore, nebí a mimo dosahu. Nie je na odvratenej strane mora, kde by ste museli preplávať dlhú vzdialenosť, aby ste sa k nemu dostali. V skutočnosti je blízko, po vašom srdci a ústach. Je to veľmi odlišné od toho, ako sa to bežne vyučuje. Mnoho ľudí verí, že Ježiš prišiel, aby dokonale naplnil zákon, pretože to ešte nikto predtým neurobil. Nielenže to odporuje Biblii, ale nedáva to ani zmysel, pretože Ježiš neprišiel, aby získal požehnanie zo zákona, čo boli všetko materiálne požehnania. Požehnania Deuteronomia 28 si nekúpil dokonalým naplnením Deuteronomia. Namiesto toho prišiel ustanoviť úplne novú zmluvu. O tom si povieme viac neskôr, ale ide o to, že Ježiš nebol prvou osobou, ktorá sa podriadila starej zmluve. Ak by to tak bolo a ak by bolo nemožné, aby človek mohol dodržiavať zákon, hovorilo by to o Bohu zle. Naozaj veríme, že by dal zákon, ktorý by nikto nemohol dodržiať a odsúdil by Izraelitov na neúspech? Toto je ďaleko od pravdy, ako naznačuje vyššie uvedená pasáž. Musíme pamätať na to, že stará zmluva bola založená na požehnaniach a kliatbách a výsledkom dodržiavania zmluvy boli požehnania v tomto živote. Čítame starý zákon a myslíme si, že nasledovanie zákona by viedlo ku spáse, ale spása a večný život sa v zákone nijako nespomínajú. Odmenou za poslušnosť bolo jednoducho požehnanie v tomto živote. Zákon nemal nič spoločné s večným životom, takže aj keď ho ľudia dokonale poslúchali, stále to bola podradná zmluva a bolo ju potrebné nahradiť novou zmluvou. Toto je dôležité, aby sme to pochopili. Samozrejme, že zákon odhaľoval hriešnosť v ľudských srdciach, ako to Pavol zdôraznil v liste Rimanom 3:20.
Skrze zákon si uvedomujeme svoj hriech. A v prvom liste Korinťanom 15:56 povedal: Sila hriechu je zákon. Zákon odhaľoval hriech, ale to neznamená, že ho nebolo možné dodržiavať. Vidíme to vo Filipanom 3, kde Pavol napísal o svojej vlastnej skúsenosti pred spasením. Veď sme to my, ktorí sme obrezaní, my, ktorí slúžime Bohu jeho duchom, ktorí sa chválime Kristom Ježišom a neveríme v telo, hoci ja sám mám dôvody na takú dôveru. Ak si niekto iný myslí, že má dôvody na dôveru v telo, ja mám viac. Obrezaný 8. deň z ľudu Izraela, z kmeňa Benjamina, Hebrej z Hebrejov, čo sa týka zákona farizej, čo sa týka horlivosti, prenasledovania cirkví, čo sa týka spravodlivosti založenej na zákone bezchybnej. Filipanom 3, 3 až 6. Tu Pavol jasne tvrdil, že bol spravodlivý podľa zákona, že ho bezchybne dodržiaval. O Zachariášovi a Alžbete hovorí Lukáš 1. Obaja boli spravodliví v Božích očiach a bezúhonne zachovávali všetky pánové príkazy a nariadenia. Lukáš 1, 6. Ľudia si často myslia, že nemôžeme dodržiavať zákon z Jakuba 1, kde sa hovorí, že ak porušíme jednu časť zákona, porušíme ho celý. Inými slovami, vyžaduje sa 100% dôslednosť. Je to pravda a to robí zákon ťažkým, ale neznemožňuje to jeho dodržiavanie. Jakub a ostatní apoštoli argumentovali proti návratu k zákonu nie preto, že by to bolo nemožné, ale preto, že to bola podradná zmluva. Hovorili prvým kresťanom, aby sa nevrátali k starému zákonu, ale aby zostali v novej zmluve. Hovorili: aj keby ste ho bezchybne dodržiavali, aký by to malo zmysel? Vyhli by ste sa smrti a dostali by ste požehnania v tomto živote. Ale prišli by ste o lepšie zasľúbenia novej zmluvy. Je oveľa lepšie žiť podľa novej zmluvy, kde sú naše srdcia obrezané. A nemusíme sa starať o dokonalé dodržiavanie zákona, aby sme sa vyhli smrti. Nová zmluva je natoľko lepšia ako stará, že myšlienka návratu k starému zákonu je smiešna. To je to, na čo poukazovali apoštoli. Nepovedali, že zákon nie je možné dodržiavať. Ďalší príklad prístupnosti zákona nájdeme v príbehu o bohatom vladárovi, mladom vladárovi, ktorý tvrdil, že od detstva dodržiaval všetky prikázania. Ježiš ho za tento výrok nepokarhal a nepovedal, že také niečo nie je možné. Ďakujem za počúvanie.